Tak ahoj, som Juraj Kávecký z firmy KVSRO. Skôr nás poznáte možno pod názvom Bunka. Bunka Coworking, Bunka eventové priestory. Momentálne prevádzkujeme v zásade dve hlavné činnosti. Jednou sú školiace priestory tu na banke Žilina, na Legionárskej. No a druhou činnosťou je Coworking, ten máme v Crystal Palace vedľa Auparku. V Coworkingu nájdu prácu ako jednotlivci, freelanceri, tak aj malé tímy, ktoré prídu možno do Žiliny vyskúšať, že či v Žiline dokážu fungovať. Máme tam malé kancelárie, zasadačky, telefonické miestnosti. Celá naša ponuka je zaujímavá pre firmy. V priestoroch v banke nájdu kľudný priestor, kam môžu zo svojich ofisov vypadnúť, urobiť si školenie, meeting so zákazníkom alebo aj nejaký interný meeting, alebo dokonca hackathon, mali sme tu aj také veci. Takže snažíme sa vytvoriť príjemné prostredie, v ktorom dokážu pracovať, byť kreatívni, prípadne sa odprezentovať niekomu, urobiť školenia. Pre firmy, ktoré napríklad nie sú zo Žiliny, môže byť coworking zaujímavý tým, že ak budujú v Žiline nejaký tím a nemajú kde usadiť, nevedia ako dlho budú v Žiline fungovať, tak si kľudne môžu prenajať na jeden rok malú kanceláriu, dajme tomu pre 5 až 10 ľudí, alebo zaplatiť coworkingové stoly pre 2-3 ľudí. Čo je výhoda, ľudia nebudú doma, budú v spoločnosti iných podobných ľudí a môžu s nimi chodiť na obed, dať si raňajky, čiže to, čo firma obvykle poskytuje vo svojich ofisoch, tak ľudí, ktorých má remote, napríklad mimo Bratislavy, mimo Košíc, dokáže im to poskytnúť aj v Žiline. A čo je zase zaujímavé v coworkingu, tak tam je kopec freelancerov, ktorí by inak pracovali doma, zatvorení v izbe, nemali by s kým komunikovať. Takže coworking je zase v tomto veľmi živý, že sa tam stretne veľa ľudí s podobným osudom. Častokrát sú to chalani, ktorí majú doma manželku, malé deti, nevedia sa sústrediť na prácu a potrebujú tak trošku vypadnúť z domu, takže nemáme vlastný tím, ale cítime sa byť súčasťou veľkej komunity, pretože stretávame strašne veľa ľudí.